Pezinok hostil v termíne od piatka 19. do nedele 21. mája majstrovstva Slovenska starších žiačok vo volejbale. V našom meste sa stretlo tak 8 najlepších volejbalových tímov v tejto kategórii. Hlavným organizátorom turnaja boli domáci klub ŠVK Pezinok a oblastný výbor Bratislava Slovenskej volejbalovej federácie. Po tých skúsenostiach, čo robíme ten septembrový náš turnaj, to zase nie je až také náročné. Máme tu ľudí, ktorí nám s tým vedia pomôcť, už sú zabehaní, takže nie je to až také náročné. Musíme nejaké veci dodržať, čo sa týka nejakého protokolu, ale ináč to zvládame úplne bezproblémovo. Dneska máme veľký problém s telocvičňami a halami. Toto je, nechcem povedať, že jediné, ale teda veľmi dobré riešenie, keďže dve veľké telocvične sú vedľa seba na pešo. Nemusíme nikde zháňať autobusy, aby sme zháňali dopravu, čiže je to veľká výhoda. Aj to, že sú tie haly pomerne dosť veľké, kde sa zmestí veľa divákov, pretože tí rodičia majú veľký záujem pozerať na svoje deti. Atmosféra je úžasná, si myslím, že rodičia si tiež zaslúžia veľkú poklonu, pretože tie bubny, trubky a všetko, naozaj to chce odhodlanie a tí rodičia by niekedy aj sami skočili na to ihrisko, keby mohli, no, a pomohli tým deťom. V piatok, ako aj v sobotu, boli na šampionáte na programe zápasy základnej časti, z ktorých zišli semifinalisti. Medzi osmičku najlepších a účasť na šampionáte si tento rok vybojovali aj pezinské staršie hráčky klubu ŠVK Pezinok. Dievčatám sa v piatok nepodarilo vyhrať ani jeden zápas. Rovnakú smolu mali aj v sobotu pred obedom, kedy prehrali s týmom z Liptovského Hrádku. Tak určite sme na to mali, len sme to my same si s vlastnými chybami pokazili. A mrzí nás to, že sme akože prehrali, lebo sme fakt na ne mali aj na všetky, čo tu sú. Len osud, no, asi. Tak určite je to veľká skúsenosť, lebo vlastne zo starších žiačok sme ešte nikdy neboli na majstrákoch. A prvýkrát sme sa dostali. Je to aj taký stres, že pred domácim publikom hrať? Tak určite je to stres, lebo je tu veľa ľudí. A je to super, že sme akože doma, lebo všetko tu je, vybavenie, všetko. Len je to aj také, že dosť stres, keď dojdú veľa ľudí. Silná stránka je tá ich bojovnosť, aj keď dneska v tomto zápase konkrétne neukázali až tak, ale je tam ich taká bojovnosť, kde sa nezdávajú za žiadneho stavu. A výborné, máme výborné tri krajné útočničky. Taká tá slabšia stránka je naša prihrávka, tam trepíme, tam my sa dostaneme do nejakého vedenia a zrazu dostaneme 3-4 SA a už to vedenie je preč a musíme znova tvrdo pracovať na získanie ďalších bodov. Verím tomu, že posledne neskončíme, lebo dievčatá na to určite majú, aby boli lepšie. My sme do tohto turnaja išli s tým, že už len sa dostať sem je úspech pre náš klub a v akých podmienkach pracujeme a tak ďalej, takže už toto je úplne nás úspech. Pezinčanky si napokon vybojovali na majstrovstvách Slovenska predposledné 7. miesto. V finále si zahrali volejbalistky z Nového Mesta nad Váhom a Slávie EU Dráčik Bratislava. Dramatický a volejbalovo mimoriadne kvalitný zápas dotiahli do víťazného konca a titul majsteriek Slovenska v kategórii starších žiačok patril týmu VK Slávia EU Bratislava.